Dogs bed je výhra, čo im píšu maily, hej? Jaha. Čo mám robiť? Vyber si obstacle, ktorý Jeden z tých položíš. Alebo no, v A tomto musíme prípade- teraz urobiť level, vieš, my robíme levely v tejto hre. No. No. To sme mohli počkať, či? No. To sme mohli počkať, či? Keď si to je, že si robil? Chod dole. Kašli na to, Kubo. Fakt, kašli na to. A ty máš šancu skočiť. Kamo. Není to burf. Je to úplne mur. Dobre. No way. Jaj, dobrý level bol. Bitcoin. Benny ako chcel... Oh. Vyjažte si. Máme. Dvaja ujebali Bitcoin. Čakaj, Benny je had. No. Jak to otáča Ero? Ja netuším. Bitcoin? Čakaj, Skús kolečkom. Benny čo má na tom 100 hodín Hej. nevie. Dobre. Yoink! Čo, jak si tam... Yoink! Nie! No, bo hamižďak. Bitcoin. Hej! Dá! Počkajte, s Bitcoinom musím to... Jak si to zrobil, Kubo? Ja neviem. Skúšal som. A hlavne, že coiny máš ty. No Ben, ty máš skateboard, toto prekáže. Neviem vôbec, jak sa to dalo. Kokotko. Solo. Dáme už aj pasce nejaké, nie? Over. Kedy čost? Už tam neviete skákať ako kokoti. Yoink! To jak zobral ten coin? On má oba? On má oba! Ja to nemôžem skakať. Ste to videli? No. To čo mám Ja robiť, som zás kamo? dvoma Bitcoinami padol. Je chod do piči, však som nebol na tom. Ale dobre, ten med je tak ako kotina. On to dal. Ale ste musíte zabrať. Si žebrak, Loki. Veľký špekulant Luky. Yoink! No, hamichňak. No a jak vyskočíš hore, ty retard. Ty si sam dal kokotinku. Ja vám zajebal s tým plameňom? Yoink! Wow. Dobre. Aj s coinov, aj underdog je ešte. No, kamo. Jej, papaj! No, Puk. Daj tak, aby tam strieľal ten puk. To zabranie puku. Fakt? Jep. Toto je jaká? Yoink! Nie! No, dobre. Ja som... Ha! Ha! takové. Hej. Dobrý kokot tam dal plameňom. No, odstrú tú pružinu. A počkaj, dá sa cez ten semafor prejsť? O, to je závora. Je zelená Ako iba. dá sa, no, ale... Ale ten tuk stále nebude strieľať, počkaj, no jak to dáme, jak dáme tuk vec? Ešte, Takto? kamale. A run! Tu môžeš behať aj. Jak? Keď Oh, horde čakaj, držíš. je kokotko. No zaujímavé, čo chce spraviť oky. Keď si tam zajebal. Nie. No tak choď si to vyhrať, no.
Je to dobré? Ty aký si kokot. Ty aký si retard. Dobre, že to už nemôžeme ani prejsť, ty. Guma. Piči toto, Luky, ty čo si spravil? Tak to je kokot! No. Dobre! Puk, To je skurvený! bait! Počkaj, vy si Ten kon je ešte bait. závoru. No, Super. Veny dal je preč. Dobre, po piči. Po pička, ešte som tam hore, no dobre. Aj. Au. Yoink! Ja som sa zas baitil na ten coin. Proste vidím Bitcoin a... On to dal! No nemôžeš mu dopriať solo. Tak pi... To čo je? To neviem čo je. Som dačo zobrať, To je čo neviem dobré. čo je. Čo to je? To je dobré, to je dobré. Ale povieš mi čo to robí? Že keď na to prídeš, tak to hodí také lietadielko a s tebou to bude letieť. Celá hra je o tom, že si robíš levely? No. Aha, si veci. Fúha. Aha, pozri. A teraz idem na... Kok! Ale, Dobre, Kuba vyhral. hej. Najlepšie. Ultimátna šipa som. Čo?